Počúvate sa vôbec, pán Brunovský? Našu klientku, ktorá je 8 rokov v kóme, znásilnili. Samozrejme, že ma to mrzí. Ale neviem vám k tomu povedať viac, než že sa na to pozrieme. Pohybovali sa pri vašom zariadení nejaké podozrivé osoby? Pokiaľ viem, neviem. Menilo sa u nás veľa zamestnancov, návštevníkov. Lenže vy osobne zodpovedáte za každého jedného zamestnanca. Adriana, pokoj. Ale nie, tak ako by sa cítila, keby sa prebudila? Čo myslíte, že by jej stačilo to vaše mrzí na to? Neviem. Ale všetku právnu zodpovednosť za ňu prevzal jej muž. Takže predpokladám, že... No, áno, áno. Veronika Slážanská má manžela. Áno, áno, má. A dokonca veľmi milujúceho. Chodí za ňou každý deň. No a existuje nejaká šanca, že by ju mohol znásilniť on? Prepačte, ja som s ním hovorila a je to vylúčené. Ten človek by jej neskrivil ani vlas na hlave. A ja súhlasím, jeho šok nebol predstieraný. A okrem toho sám trval na tom, aby to polícia začala hneď vyšetrovať. No, ja neviem, ako vám o tomto môžu ľudia zveriť svojich blízkych. Ja za to nemôžem. Ale áno, môžete. Aha, kľud, prepáčte. Radi by sme ešte s pánom Brunovským hovorili o samote. Než pôjdeme za manželom. Zoberte jej to dieťa. Žiadna žena si toto nezaslúži.